Tak ahojte, ukážem vám, čo som postavil v lese. Takže, začnem od domu. Tu je vchod do domu, takto. Potom tu je taká bránka. Tuto sú stoličky. Tuto je ohnisko. Tu sú šišky. Tuto vnútri je takáto miestnosť a to je takýto dom. Potom to sa nejak prejde okolo toho, sem, to je nejaká záhradka, bazénik, kde sa tu pracuje a tuto môže parkovať jeho auto na streche, kľudne na tých drievkách, to je vlastne kvôra stromov, potom tu môže parkovať. Tu má jeden zjazd, tu môže ísť takto, tu môže na neho nasadnúť človek, alebo takto môže výjsť. Druhá cesta takto. Potom to dole, potom takto dole, po tejto ceste. Až tuto takto. Sem do tejto garáže ozdobenú týmito naštiepaným drevom. No takže sú tu šišky, vnútro a tuto, a to ešte je vchod aj tu. A tie vchody vedú tu, do tohoto prístrečku, čo som postavil. Tuto je taká strecha, steny, moc dobré nie sú. Už mi došli totiž drievka, dobré. Tak aspoň som z toho postavil taký malý prístrešok. A to je celé. Ukážem vám to ešte takto. Musím ísť ďaleko. Ešte ďalej. Tak, kúkajte. Tak, to je celé. Ahojte.